Je to milé počuť, hej? Nie, tak to som až dojatá. Rada by som poďakovala pani doktorke Bujnovej, ktorá mi prišla ako jediná na problém ucha, ktorý mi už dlho pretrvával, nikto mi s tým nevedel pomôcť. Až pani doktorka, takže veľká vďaka. Spokojnosť so všetkým. Doktorka Alena Hlavatá, za seba poviem, najlepšia lekárka, akú som kedy mala, a ďakujem za starostlivosť a ľudskosť. Za mňa neskutočne príjemný, chápavý ľudský prístup. Už by som nemenila. Ďakujem za starostlivosť. Ja som maximálne spokojná. Pani doktorka je veľmi milá, s profesionálnym prístupom, koordinátorka, sestrička usmiaté, milé, s prístupom, aký by mal byť všade. Také moje slniečka. Ďakujem vám. Ďakujem pánovi profesorovi Tiborovi Hlavatému za záchranu života. Som nesmierne vďačná za vysoko profesionálny prístup a vynikajúce pracovisko, skvelým týmom, to pekné. No už mi nedávajte, až mňa to dojíma. Milé. To boli naši pacienti, predpokladám. No to sú slová, ktoré určite nielen mňa, ale viacerých veľmi dojímajú. A ďakujem.